Žije ako ľudstvo samé. Potápa ľudstvo samé. Je to skáza slova. Ty nesmieš sa aj potať. Od staroveku po dnešok šíri ľuďok zlo. Od chudoby po bohatstvo, všetko celé je beton. Nemá rada všetko, v každom niečo iné. Nemá rada čo nežije, nemá rada všetko živé. Nemá rada slabosť a nemá rada moc. Keď ťa nemá rada, môžeš volať o pomoc. Môžeš byť starý detko, alebo malé decko. Nenávisť je čierna diera, ktorá hltí všetko. Žije aj v tvojom živote, dnes ju máme každý, ale žije na tebe, čo s tým ty sa spravíš. Chodíš všade po svete, pozri čo sa deje. Pozri ako ľuďom jebe, kam to všetko celé speje. Najhoršie je to, že celé je to o nás. Či ju ničí sebe a či jej silu dodáš. Si vedomá osoba, môžeš